Po skúške momentálne. Čo pôjde na dneskajšiu skúšku? Bolo to o ničem a dal sa. Tady je lídrik. Že mali by sa asi členovia kapely vyspať. Asi najlepšie. A ešte posledný rozhovor so Stanom, ktorý bude na nete dneska. Daj pokoj. Aha, jasne, v poriadku. Lucia, čo ty ako stará klaviristka nám dnes ešte od ňou povieš? Áno, jasne, každý ma vyhaňa. A tuto máme našich nových členov. Petrik, čo nám povieš? To nebude asi slov. A Monika, to už vôbec asi. Ale má husle, ale to je hlavné. Dobre, sa chceš niečo? Môžeš to brať. Áno, tak to vypadá naša skúška. Či ty ma tu je dozvolčený. Ja vám ešte môžem povedať, že bola to riadna kavička. A tuto Stáno má takú dobrú náladu dneska úplne. Daj pokoj, takže ďakujeme všetkým. Jo.